Zdravím ťa. Opäť si dneska urobíme taký menší kvízik v rozbanovaní škatúľ. Táto maličká škatulka, ktorá nám prišla, prináša jednu značku. Ja by som sa vás chcel opýtať, či poznáte značku Volcom? Volcom. Myslím si, že veľmi nie, ale keby ste náhodou vedeli viacej opísať o tejto značke, tak mi to kľudne napíšte do správy. Som veľmi zvedavý, koľký z vás napíšu, hej? Ale v princípe, značka Volcom bola dosť slavná v 90. rokoch. Je to americký skate brand, ktorý tiež máme v ponuke. No a dneska nám prišla nejaká krabička s takýmito pár kusmi šiltoviek od Volcomu. Takže keby náhodou niekto sa chcel zmocniť tejto čiapky a dať si ju miesto zváradskej prilby na hlavu, kľudne môže prísť, urobíme deal. Čo chcem spomenúť alebo povedať, tu je taká krásna nálepka FlexFitTech 110 110. Takže vlastne 110. Černobyl 920. Šiltovky sú veľmi pekné, ale žiadna z týchto firiem si tie šiltovky nevyrába, dáva si vyrábať jednoducho iba čisto tú sieťku, respektíve v tomto prípade nášivku. A toto tu je kus od FlexFitu, Yupongu, ktorý vlastne ponúka takýto hardware. Takže toto je jedna z nich. Tu máme hneď druhú, toto je nejaká limitka. Tiež od FlexFitu, veľmi pekná. Hej. Čo to máme ďalej? Toto sme už videli. Nestrácaj čas v zváradskom ústave a prídi si zobrať jednu šiltovku, že by ti neplieskali iskry do očí. Toto tu je úplný klasik. Tiež Yupong. Teraz neviem, či ma bolia oči, alebo je to takto na schvál. Je to takto na schvál. A keď sa niekto pozrie v električke na teba, čo máš na čele, tak ho rovno vybombuje k šoférovi temenom na zem, lebo toto tu spôsobuje úplne veľkú hypnózu a fatamorgánu, takže toto je tiež veľmi zaujímavý kus, svetlomodrá. A samozrejme, krásne Volcom logo. Hej. Takže keby si náhodou bol fanúšik Volcomu a hovorila ti táto značka niečo, tento skateový hardware, aparel, tak budeme veľmi radi, keď nás prídeš pozrieť a podporíš nás kúpou jednou z týchto čiapok. Hej. Takže Ujo Buffet ti želá veľmi pekný večer. Zdravstvuj.